Toto sú piargy, dolina rovná ako rúra stisnutá z oboch strán grúňmi. Tu hore ústiať sa do úzkej prte, ktorá sa škriabe horou a po kosodrevinu rozťahuje sa do lievika, kde spúšťa končiar vršiska každej jary šedivé skaly, ako by chcel túto jedinú dieru do sveta zapchať, zatarasiť, aby ňou nemohli prejsť zvedavci. V Piargoch bola osada, 6 domov dokopy. Nevedno, či táto osada dala meno doline a či dolina osade, lebo sa rovnako menovali a nikto ešte neobjavil, ktorá skôr z nich jestvovala. Domy boli staré drevenice. Osada Piargy nejestvuje. Zmizla zo sveta za jednu noc, ako by ich boli čerti do pekla poodnášali, aj s ľuďmi, aj so zvieratami. Píše vo svojej novele František Švantner. Čierno-bielý film, natočený na motívy jeho prózy, sa odohráva v tomto mystickom prostredí. Podáva nám obraz daného veku. Hrám postavu hospodára, bohatého gazdu v dedine, kde sa všetko zdá byť v poriadku. Ale je plná nemorálnych vecí. V tom je podľa mňa Švantner geniálny, že dej umiestni do doby, keď sa k moci dostáva Tisovo-fašistické vedenie. A tuto začína byť fascinujúce. Aspoň pre mňa to bolo najzaujímavejšie, že ak si v mikroklíme, v úzkom prostredí nevšimnete amorálnosť, pokývete hlavou a nevšímame si ju, tak je prítomná aj vo vyššej politike, teda na úrovni krajiny. A ani tam si nevšímame obrovské problémy. Práve tento vek, tento fenomén nám Švantner a samotný film premietajú a ukazujú. To bol zájem. V tomto príbehu sa osirelá Juliša, ktorá má ťažký osud, vydá za syna najbohatšieho statkára v dedine. Veľmi mladá, veľmi krásna a veľmi chudobná dievčina zaplatí krutú daň za túžbu po lepšom živote. Všetky kožeši, tak nám to z ich šehova. Iš... amikor ő saját csodálkozására sikerül férhez menni egy ilyen igazából, egy nagyon elit igazából, egy gazdag családba. Je tak trochu vyvrhel, nepatrí nikam. A keď sa jej, na jej vlastné počudovanie, podarí vydať sa do veľmi elitnej a bohatej rodiny, uvedomí si, že to vôbec nemusí byť priama cesta k šťastiu. V skutočnosti som sa snažila stvárniť veľmi jednoduché a napriek tomu ťažkému osudu veselé dievča, s ktorou sa veci dejú a ona ani nevie, čo sa okolo nej robí. Je taká mladá, že mnohé veci vôbec nechápe. Čo je dôsledkom čoho? Čo to znamená? Koho kto pozná? Koľko toho ľudia v dedine vedia? Takže tento druh morálneho úpadku, táto zmena v nej nastane, ale ona, ktorá tým najviac trpí, si ju uvedomí až neskôr. Ale myslím, že až do samého konca príbehu vlastne nevie, čo presne sa udialo. Valahogy ismerkedik a maga olvasatában, de szerintem igazából a történet legvégéig ő nem igazán tudja pontosan, hogy mi történt vele. V rodine Julišinho manžela vládnu tvrdé pravidlá. Krutá svokra a násilnícky svokor, do ktorého sa mladá žena zamiluje, čím vznikne zvláštny milostný trojuholník. Tajomstvo však čoskoro vyjde na javo a dedinčania, Julišina sestra, ba dokonca aj miestny kňaz, z toho chcú vyťažiť, čo sa dá. A miestna vedma predpovedá príchod Antikrista a krutý trest. V tomto príbehu lavína nakoniec vykoná spravodlivosť. Aj to je relatívne, vykoná spravodlivosť. Niekde nás upozorňuje, že to nie je normálne. A že ak prechádzam nevšímavo drobné polopravdy, klamstvá, a morálnosť môže to mať vážne následky. Rovnako v komunite malej dediny, ako aj na celospoločenskej úrovni v živote celej krajiny. Preto si myslím, že je to dôležité a som rád, že tento príbeh sfilmovali. Ešte raz a zabijem vás. Keď sa ti to páčilo? Film Piargy sa už teraz píši nejedným ocenením. Behom 2 mesiacov od premiéry sme získali 10 cien, a to na rôznych festivaloch, a tak ako tak v Macedónsku, potom v Ríme, v Taliansku, ďalšia bola v Turecku a jedna bola v Budapešti. A tam vlastne v Budapešti sme dostali dve hlavné ceny, Best Film a Best Cinematography, čiže za kameru. Tak to sme boli veľmi šťastní. Tak sa s tým trošku roztrhol v lece. Už nás
selektovali aj na ďalšie festivály a myslím si, že odčoskoro bude už aj premiéra v Amerike, takže na to sa veľmi tešíme a to bude na Miami Jewish Film Festival, kde ide film už v januári. A naplní sa už ten čas, lebo všetky znamenia sa na nebi poukazovali, hovorí stará vedma Ula. Toto je príbeh osady Piargi. Už nie sú. Zmizli zo sveta za jednu noc, ako by ich boli čerti do pekla poodnášali aj s ľuďmi, aj so zvieratami. Pretože lavína, podobne ako ľudská zloba, dokáže zmietnúť zo zemského povrchu všetko živé.